volejbal dvojíc opäť nesklamal. Meranie síl v ruskom jazyku. Škola sa zabávala až do rána. Učitelia ohodnotili prácu žiakov. Deň zaľúbených sa nesol v ružovej farbe. Sledujete správy televízie Gimoš. Už tradične patrí na Spojenej škole Juraja Heniša posledný týždeň pred vianočnými prázdninami volejbalu dvojíc. Tento špecifický turnaj je medzi školami veľmi obľúbený najmä preto, že sa ho môžu zúčastniť aj tie, ktoré nedisponujú šiestimi hráčmi, bez ktorých by sa klasického volejbalu nemohli zúčastniť. A ináč tomu nebolo ani v tomto školskom roku. Okrem študentov bardejovských škôl si v telocvični zmerali sily aj zástupcovia strednej odbornej školy z poľského Bieča. A treba povedať, že si počínali veľmi úspešne, veď chlapci nenašli premožiteľa a stali sa celkovými víťazmi svojej kategórie. Aj naša škola mala v kategórii chlapcov svojich favoritov. Kristian Anglovič a Pavol Minčák nakoniec obsadili slušné tretie miesto. Pozornosť študentov sa však upierala najmä na kategóriu dievčat, kde titul spred roka obhajovali Erika Babčaková a Ivana Adamuščinová. Pred semifinále Ivana verila, že by im finále nemalo uniknúť. Máme šancu vyhrať. Myslím si, že vyhráme, ak nechceme podceňovať supera, ak ho nepodceníme, tak dúfam, že vyhráme. Vo finále sa nakoniec stretli oba páry hostiteľskej školy. V dramatickom zápase mali viac šťastia Zuzana Vagaska a Erika Brehuvová. Ivana neskrývala sklamanie z prehry, pričom rozdiel videla najmä v tom, že kým v zápasoch v skupine mali dosť síl, v tom rozhodujúcom im chýbali. Tam sme povedali dobre, ale tu vo finále už to bolo horšie. Adam Královič, televízia Gimoš. Schopnosť študentov použiť vedomosti, ale aj odolnosť voči stresu škola testuje aj prostredníctvom predmetových olympiád. Konajú sa najmä v decembri a januári. Po nemeckom a anglickom jazyku prišla ako tretia v poradí na rad olympiáda z ruského jazyka. 13 študentov prvého ročníka sa 17. januára sadlo do lavíc učebne 39, aby dokázali, čo sa za prvých 5 mesiacov v škole naučili. Väčšina mala jasnú predstavu o tom, čo ich čaká. Myslím si, že tam bude aj na počúvanie text a taktiež aj tomu do nejaké slovíčka a podobne. Aby predešli stresu, prípravu vôbec nepodcenili. Áno, cítim sa dobre a som pripravená. Samotná olympiáda bola rozdelená do dvoch častí, ktoré pripravili učiteľky predmetovej komisie ruského jazyka. Tak išlo o školské kolo olympiády v ruskom jazyku, ktoré sa delí na dve časti. Prvá časť je napísanie testu a druhá časť je napísanie úvahy. Test pozostáva z troch častí. Prvá časť je zameraná na úlohy na počúvanie, druhá časť sú gramatické úlohy a tretia je práca s čítaným textom. No a úvaha je napísať teda pár viet, pár slov na zvolenú tému. Aj keď tohto roku víťazi ďalej nepostúpili, o rok ich to už neminie. Zo školského kola sa postupuje na okresné kolo, no v tomto školskom roku sa predmetová komisia rozhodla urobiť také experimentálne kolo, keďže účastníkmi boli prváci, začiatočníci v ruskom jazyku, tak skôr možno ich tak nejako usmerniť, motivovať a na budúci školský rok by sme už sa zúčastnili aj okresného kola. Víťazstvo si nakoniec odnesla Kristýna Hanuščáková, druhá skončila Olivia Renčková a tretia Andrea Múdra. Dominika Hankovská, televízia Gimoš. Od skorého rána sa 19. januára všetko pripravovalo na najväčšiu udalosť školského roka. O necelú pol hodinu začína plesová sezóna aj na Spojenej škole Juraja Heniša. Zdá sa, že už je všetko pripravené, ľudia prichádzajú a čaká sa už len na slávnostné otvorenie. Tesne pred pol 8 večer už plná sála čakala na slávnostný úder na gong, ktorý ples otvoril. Táto úloha tradične pripadla riaditeľovi školy Petrovi Dulenčinovi. Ples hodnotím zatiaľ veľmi pozitívne. Som milo prekvapený, že sa na ňom zúčastnilo 150 našich študentov, terajších a bývalých. Takisto som milo prekvapený, že hudobná skupina Elite a aj DJ Yogi, to sú naši bývalí absolventi, s ktorými sa opäť na tomto plese stretávame. On sám ples považuje za ideálnu príležitosť stmeliť kolektív tried.
Vlastne, ako som v svojom príhore spomenul, ten študentský život nie je o skúšaní, o známkach, o učení. Je to vlastne aj o tých kamarátstvách, priateľstvách. A na takomto študentskom plese sa kolektív v jednotlivých triedách aj medzi študenti stmeluje. Prvé tanečné kola spolu s fantastickým tanečným vystúpením Olivera Desáka a Klaudie Krakovskej dostávali nál do sál na tú požadovanú úroveň. Práve pre neopakovateľnú atmosféru, ktorú vytvára hudobná skupina spolu s DJom, plz navštevujú nielen súčasní študenti, ale aj absolventi školy. Veľmi dobre, je to fakt, ja som nečakala, že taká atmosféra bude, ale veľmi sa mi páči. Ja som tu už ako absolventka a druhý rok, ale budem aj ďalšie chodiť. S blížiacou sa polnocou gradovala nielen zábava na tanečnom parkete, ale aj očakávania adeptov na kráľa a kráľovnú plesu a všetkých, ktorí si kúpili tombolové lístky. Zábava je v plnom prúde, napätie rastie a momentálne sa čaká na vyhodnotenie kráľa a kráľovnej plesu a tomboli. 5 párov v tomto roku túžilo po titule kráľa a kráľovnej plesu. Svoj tajný tip mal dokonca aj riaditeľ školy. Mňa najviac zaujal tip číslo 2, ktorý svojim vtipným vstupom navodili perfektnú atmosféru na súčasný ples, takže im fandím a prajem, aby vyhrali. Jeho tip mu nakoniec nevyšiel a jeho kandidáti obsadili v úvodzovkách až druhú priečku. Z víťazstva sa tešili Denis Sobko a Simona Balaščáková. Víťazkou tomboli bola jednoznačne Anna Kaščáková, ktorá si oniesla až 4 ceny vrátane tej hlavnej, smartfónu Asus. Zo 14. plesu Spojenej školy Juraja Heniša pre televíziu Gimoš Dominika Hankovská. Aj za týmito dverami už po pár minút dostanú žiaci svoje polročné vysvedčenie. Učitelia ich tak ohodnotia za prvých 5 mesiacov školského roka. Je to moment, na ktorý študenti čakajú celý pol rok. Už dlhodobo sú výsledky študentov maturitných odborov lepšie ako tých nematuritných. Ak by som mal hodnotiť výchovno-vzdelávacie výsledky, tak najlepšie to boli v maturitných triedách v prvom ročníku, no a najhoršie vzdelávacie výsledky to boli v trojročných odboroch inštalatér. No tak mohlo to byť lepšie, ale v celku áno. A čo by si chcel zmeniť do druhého pol roka? Tak určite tú chémiu a matematiku, ale ináč je to všetko v pohode. Dominikové slova potvrdzujú, že gymnazistom vysvedčenia kazia najmä prírodovedné predmety. Vo všeobecnosti však možno povedať, že výsledky študentov gymnázia sú výrazne lepšie ako výsledky študentov odbornej školy, čo potvrdzujú aj slova riaditeľa Petra Dulenčina. Ak by som mal hodnotiť prvý pol rok, tak vlastne sme spojili na škole Juraja Heniša s dvomi organizačnými zložkami, gymnáziom a strednou odbornou školou polytechnickou. Takže sa týka gymnázia, samozrejme, že najlepšie vzdelávacie výsledky sú na gymnáziu. Nielen známky by mali študentov trápiť, hodnotí sa aj správanie. Vážnym problémom je najmä ich vzťah k majetku školy a chýbajúca úcta k učiteľom. Ak by som sa mal zamyslieť, či by sa malo zlepšiť na našej škole v tom druhom pol roku, tak jednoznačne je to správanie žiakov voči samým sebe a učiteľom v niektorých prípadoch. No a hlavne, aby sa zmenila kultúra niektorých žiakov. Vysvedčenia sú rozdané, študenti sa pomaly rozchádzajú a čakajú ich 3 dni voľna, po ktorých sa 5. februára začne druhý pol rok. Pre televíziu Gimoš, Adam Královič. I feel it in my tone. Love is all around me, and so the feeling grows. It's written on the wind, it's everywhere I. Je deň zalúbených a na našej škole práve vypukol valentínsky Crazy Day. Ako môžeme vidieť, chodby našej školy sú sfarbené do rúžova a redakčná rada Gimoša už o chvíľu začne roznášať valentínsku poštu. Asi 40 valentíniek čakalo v schránke na svojho majiteľa. Medzi nimi aj 4 pre Viktóriu Kašperovú, ktorá sa tak stala víťazkou súťaže o najväčší počet valentíniek pre jedného študenta. K novým okuliarom jej však pomohla aj veľká dávka šťastia, pretože okrem nej dostali 4 valentínky aj ďalšie 3 študentky. O víťazovi tak musel rozhodnúť žreb. No nielen študenti prišli oblečení v rúžovom. Svoju lásku k škole dokázalo aj niekoľko učiteľov.
Milujem túto školu, milujem všetkých žiakov, aj svojich kolegov, svoje kolegyne, dokonca aj tie rybičky, čo sú na chodbe. Víťazom súťaže o najružovejšiu triedu sa stala prvá H. Potom, ako si prebrali odmenu, sa ružový valentínsky deň skončil. Študenti však nezabudli dodať, že majú pred sebou ešte večer a bolo im jasné, ako ho chcú stráviť. Tak ja si valentínsky večer predstavujem so svojim priateľom niekde v reštaurácii na nejaké romantické večery. A nie, ja nejak, takže do kina na nejakú romantický film. Na škole sa síce Crazy Day skončil, ale Valentín pokračuje ďalej. Pevne verím, že si ho ešte všetci poriadne užijú. Z valentínskeho Crazy dňa pre televíziu Gimoš Dominika Hankovská. Pozri, Dominika. Opäť po roku. Krásna plesová atmosféra. Je tak? Áno, áno. Neviem ako ty, ale ja som posledný týždeň vôbec nespala. Ale preto mám teraz štvorku z fyziky. No, tak to zabolí. Ale neboj sa, klasifikačky ešte nejakých 5 dní. Tu si možno ešte dnešným tancovaním nejak opravíš známku. No i keď, keby ťa učila pani Člnka Slančová, tak asi šanca na opravu by bola minimálna. Ale keďže ťa učí najlepšie tancujúci fyzikár, na východ od Hažnina, máš ty vo svojich rukách, Dominika. Je tam šanca, jednoznačne. Adam, ja si myslím, že skôr v nohách. No tak aj v nohách, samozrejme. Ale počkaj, pravíš fyzika? Ale pokiaľ viem, vyšla ti aspoň tá praktická. Máš pravdu, veď do polnoci idem rovnomerne s rýchlením pohybom a od polnoci s odrvačnosťou. Ja len doplním. Napadla ma taká vec, aby ťa tá gravitačná sila nad ranom, vieš, nepriťahovala zemi. Rozvykneš. A ak použijem vzorec na výpočet času, T sa rovná S lomeno D, tak z tanečného parketu pri šatni pri priemernej rýchlosti chôdze, čo je 4,8 km za hodinu, tak by ste tam mali byť približne za 6,5 sekundy. Tak ako nechápem, prečo ďalo tú štvorku z fyziky, veď či úplne ide tá fyzika. No, musím uznať, že to bolo naozaj husté. Počuj, môžeme aj my kandidovať za kráľa a kráľovnu? Je to možné? Nemôžem. Bojím sa, že by sme vyhrali a ja potrebujem, aby vyhral, keď vieš, fyzika. Ja jasné, to som zabudol, to je štvorka, čak. Ale nevadí, no tak, sa stáva, tak. Ale napadla mi jedna vec, že by som mohol ísť za pánom riaditeľom a nejak sa ho opýtať, či by ti nezlepšil tú známku, no, keď sa to dá. Ja by som ti s tým pomohol, veľmi rád. Neboj, snáď to je vybavené, veď chodím do triedy s jeho starším synom Filipom. Aj, tak nech sa k tomu vyjadri sám.